Vítajte pri sledovaní nového videa od Enerbikeu. Na tomto videu si ukážeme novú elektrickú trojkolku Enerbike JP 800, tak poďme na to. Takže povieme si najprv nejaké základné technické údaje o tejto trojkolke. V podstate je to plne elektrická trojkolka, motor je v zadnej časti, poháňaný cez diferenciál, je o výkone 800 W. Batérie sú uložené v stredovej časti trojkolky, tam sa nachádzajú 60V 20 Ah batérie, tie zabezpečujú dojazd zhruba nejakých 50 až 60 km na jedno nabitie. Zaťaženie trojkolky je písané maximálne na 270 kg a celková váha trojkolky je 85 kg. Trojkolka má veľa možností polohovania sedadla, okrem základnej prvej polohy, kedy je v podstate šoférová poloha. Máme možnosť v podstate ešte rozšírenia sedacích častí. Po otočením páčky sa vieme v podstate posunúť dozadu, zacvakneme, vtedy ostane vzadu ako spolujazdec. Vpredu sa otáča šoférové sedadlo tým pádom a dopredu ešte jedno predĺženie sedadla. Takže v podstate šofér je v tejto časti, dozadu sa dá dať spolujazdec. Ukážeme si základné informácie alebo ovládacie prvky na riadení. V podstate riadenie je jednoduché. Máme tu dve pákové brzdy. Prvá je hydraulická, kotúčová, ktorá sa nachádza vpredu s zaistením. Takže vieme si tam v podstate zaistiť ako parkovanie, ako ručnú brzdu. Na ľavej strane sú zadné bubnové brzdy, takisto s aretáciou a zaistením, čiže trojkolka ostane zablokovaná, zabrzdená. V prednej časti sa nám nachádza jednoduchý displej. V podstate trojkolku zapíname po otočení kľúčika do prvej polohy. Displej sa nám pekne načíta. Vždy ostáva v parkovacej pozícii, takže parkovaciu pozíciu zrušíme alebo deaktivujeme s tlačítkom P. Vtedy nám začne svietiť na displeji Ready, ukazuje prejdené kilometre, stav batérie a maximálnu rýchlosť, v podstate aktuálnu rýchlosť, ktorú dosahuje. Tá je 25 km za hodinu. Na pravej strane nad tlačítkom P sa nachádza gombíky 1, 2, 3 poloha. To je maximálna rýchlosť, ktorú vie v podstate na každú polohu trojkolka dosiahnuť. V jednotke je to okolo 10-12 km za hodinu, v dvojke okolo 18 a v tej trojke je to maximálny výkon tých 25 km za hodinu. Nad ovládacím prvkom sa nachádza D, R gombík, drive je dopredu, R-ko reverse, spiatočka, vtedy dáva trojkolka aj zvukovú signalizáciu pri cúvaní. Klasický plynová rukoveď, otočná, a na tejto strane sa nachádza už spomínaný ovládací prvok posúvania sedadla. Takže keď chceme posunúť sedadlo dopredu alebo dozadu, je nutné zatlačiť páčku, vtedy sa povolí mechanizmus a sedačka sa dá posunúť, potiahnuť k sebe alebo dozadu. Môžeme si to ľahko ukázať. Sedánka sa tu na táto malička sklopí zarážkou, predná sa tu otočí, tým pádom sa aj schová. Zatlačíme si páčku a sedadlo sa dá jednoducho posunúť do prednej polohy. Tu sa zacvakne a zaistí. Na ľavej strane sa nachádza USB port pre dobíjanie telefónu, výstražné trojuholníky smeroviek, prepínanie medzi diaľkovými a stretávacími svetlami, ukazovateľ smeru jazdy, smerovky, ľavá, pravá a klaxon. Trojkolka má dva úložné priestory. Prvý sa nachádza v prednej časti, tam je v podstate jednoduchý kovový košík umiestnený na konštrukcii s relatívne dobrou nosnosťou. Vpredu už ukážeme si LED-kový svetlomet, ktorý má okrem denného svietenia, hlavný svetlomet je cez šošovku, dá sa povedať LED-kovú. Hej. V zadnej časti sa nachádza potom už hlavný úložný priestor, ktorý je uzamykateľný a otvára sa pomocou kľúčika. V podstate po odomknutí sa tu nachádza menší úložný priestor na rôzne veci, dá sa pekne zamknúť, takže je poistený, zaistený. Trojkolka je odpružená, v zadnej časti sa nachádzajú pružiny, čo sa
Aj pri záťaži v podstate není problém a v prednej časti sa nachádza vidlicová pružina, takže trojkolka má dobrú stabilitu, dobrý odpich, tento model má ozaj dobrú rýchlosť. V trojkolke sú dva kľúče, ktoré pasujú do zapaľovania a do zamykacieho zadného priestoru a takisto je ku každej trojkolke sú dva ovládače. Ovládač slúži ako alarm v podstate, trojkolka má zabudovaný alarm, vieme si trojkolku zaarmovať. Pri pohybe začne trojkolka dávať zvukovú signalizáciu a brzdí zadné kolesá. Takže je problém potom zatlačiť. Alarm si vypneme. Takisto je možné trojkolku štartovať bezkľúčovým štartom. Na to slúži stredné tlačítko blesk. Pri dvojitom zmagnutí sa trojkolka sama zapne a v podstate je pripravená na jazdu. Môžeme si ukázať menšiu ukážku jazdy. Odblokujeme si to P-čkom. Trojkolka je v podstate pripravená a môžeme vyraziť. Trojkolka je ozaj živá, ale dokáže ísť bez problémov pri miernom potočení plynovej rukoveti. Dá sa povedať rýchlosťou chôdze, takže vieme ísť pekne plynulo, pomaličky, netreba sa báť, ale keď treba, kľudne vieme pridať. A znova pekne ideme. To je z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a budete nás naďalej sledovať. Čaute.